A teraz dobrá správa pre cestujúcich. Košice sa spoja autobusovou linkou s Budapešťou, Varšavou a Krakovom. Dopravca Leo Express začne od 29. augusta prevádzkovať pravidelnú linku. Zaujímavá je aj cena lístkov. Štartujú pri sume 5 eur. Autobus bude jazdiť pravidelne každý deň na trase Budapešť, Košice, Prešov, Poprad, Kežmarok, Stará Ľubovňa, Krakov a Varšava. Pravidelná linka bude mať zastávku aj na budapešťanskom letisku. Táto trasa štartuje 29. augusta. Spoje budú premávať denne. V hodných časoch nielen pre cestu na letisko, ale aj pre cestovanie z Košíc či do Košíc. Toto spojenie bude slúžiť nielen pre Košičanov alebo východniarov, ale takisto má za cieľ pritiahnuť na východ Slovenska do Košíc takisto turistov. Východ Slovenska, mesto Košice má čo ponúknuť, preto ako turistická destinácia láka čoraz viac zahraničných turistov. Rovnako Slováci budú môcť navštíviť zaujímavé miesta v susednom zahraničí za priateľné ceny. Ceny sú veľmi priaznivé, cena začína už od 5 eur pre všetky destinácie, ktoré ponúkame v rámci tejto autobusovej linky. Fungujeme ako vlastne nízkonákladová spoločnosť, to znamená, cena závisí od obsadenosti a záujmu a takisto času. To znamená, čím skôr rezervujete, tým nižšia vlastne cena lístka je. Z Košíc do Budapešti bude autobus odchádzať ráno krátko po 5:30. V maďarskom hlavnom meste bude 5 minút po 9:30. Späť odchádza spoj krátko pred 11:00 večer s príchodom do Košíc o 4:10. V opačnom smere, smerom na Poľsko, bude odjazd ráno zhruba o 5. hodine v smeru na Krakov a Varšavu a naspäť cestujúci budú môcť využiť spojenie, ktoré odchádza vlastne vo večerných hodinách z Varšavy a z Krakova. Konkrétne z Krakova ten odjazd je pred 24. hodinou. Vďaka širokej ponuke nadväzujúcich autobusových spojení, ktoré dopravca prevádzkuje v Poľsku, sa vytvorí napojenie aj do ďalších 15 poľských miest až k Baltskému moru. Autobus ponúka aj 8 sedadiel, ktoré sú od seba vzdialenejšie, takže majú cestujúci viac priestoru a cestujú pohodlnejšie. Súčasťou sú aj zásuvky na elektrinu a bezplatné zariadenie Wi-Fi, ktoré funguje vo všetkých troch krajinách. Janka Federová, Televízia Košice dnes.